Nedeľu som sa rozhodla, že je čas ísť na pohotovosť, pretože som v sobotu absolútne nevedela spať. Bola som nevyspaná a nevedela som vôbec prehltať. Strašne ma to rezalo, ako keby mi naozaj milión žiletiek behalo v hrdle. OK, takže máme hotovo na pohotovosti. Idem do lekárne. Máme tu na hol. Stala ma to krásnych 43 €. A keďže som dospelá a už som nie dieťa, a ja som bola strašne zvyknutá, že vždycky, keď sme prišli od doktora, tak dostanem nejaký, my sme to hovorili, že bolestné. Tak som si kúpila sama. Mám pípky, alebo teda, oni to nazývajú, že rúžový špic. Au. Musíme dať antibiotika. Nenávidím veľké tabletky. Teraz vlazom. Daj na to. OK, idem si toto podávať, všetko možné, čo môžem a idem ležať. Ďakujem si, že som na tomto krásnom výlete. Idem sa liečiť.